Objavte Sicalastic Metal Primer, vrcholný dvojzložkový základný náter, ktorý bol špeciálne vyvinutý pre dokonalé ošetrenie rôznych druhov kovov. S objemom takmer 5 litrov sa tento produkt stáva optimálnou voľbou pre rozsiahle projekty, kde je potrebná nielen kvalita, ale aj kvantita. Sicalastic Metal Primer vyniká svojou schopnosťou poskytovať výnimočnú priľnavosť, čím podstatne predĺžuje životnosť kovových konštrukcií a zvyšuje ich odolnosť voči korózii. Nech už ide o priemyselné zariadenia, mosty alebo renovácie kovových prvkov vo vašej domácnosti, tento základný náter zabezpečuje dlhotrvajúcu ochranu a exkluzívnu kvalitu povrchového finišu. Sicalastic Metal Primer je ideálny pre aplikácie na vonkajšie aj vnútorné povrchy, ktoré sú vystavené intenzívnym mechanickým a environmentálnym vplyvom. Vyberte si Sicalastic Metal Primer a zaistite svojim kovovým konštrukciám najvyššiu úroveň ochrany. Neumožnite, aby korózia alebo hrdza skrátili ich životnosť.